Čaute všetci a vitajte pri ďalšom videu na mojom kanáli Chov motýlov. Dnes je to epizóda o jednom z najväčších motýlov na celom svete a je to Ocan atlas alebo latinsky Atragus atlas. Tento konkrétny jedinec pochádza z Indonézie. Tento druh je veľmi často chovaný kvôli jeho atraktívnej veľkosti a vzhľadu. Jeho húsenice sa živia rôznymi rastlinami, ale v chove je najčastejšie používaný napríklad orgován, vtáči zob, eukalyptus alebo dokonca aj vrba. Vaječka tohto druhu sa liahnú za približne 14 dní podľa teploty a vlhkosti. Následne sa liahnú malé húseničky, ktoré rastú približne 1 mesiac alebo 1,5 mesiaca a dovršujú naozaj obrovských veľkostí až nad 12 cm často. Následne sa teda húsenice kuklia a tento motýl v kukle strávi približne 1 mesiac, ale občas sa to môže natiahnuť až na niekoľko mesiacov alebo až pol roka. Keďže teda liahnutie pri tropických druhoch je často sporadické. Takýto dospelý jedinec alebo imago sa dožíva väčšinou len pár dní alebo na najvýš 2-3 týždne, avšak viem, že niektorí sa dožili aj 1 mesiac. Tento motýl, tak ako aj iné druhy z čelade okanovitých alebo Saturnidae, nemajú možnosť príjmať potravu. Takže žijú len zo zásob, ktoré si nabrali ako húsenice. Jedna z najväčších zaujímavostí, čo sa týka vzhľadu tohto motýla, je, že končeky krídel pripomínajú hada. Tento fenomén sa nazýva aj paticiánska mimikria, keď neškodný jedinec, v tomto prípade Ocan atlas, mimikuje nejaké jedovaté alebo nebezpečné zviera, teda hada. Húsenice tohto druhu si spradajú kokon. To znamená, že sa nekuklia pod zemou, ale teda spradajú si svoj zámotok medzi listami a halúzami stromu, na kmeni stromu, alebo teda na vhodnom a bezpečnom mieste. Tento jedinec je samec a to môžeme poznať na základe toho, že má veľké, široké, pernaté tykadlá a menšie brúško oproti samičke. Samička má tykadlá dlhé a úzke a brúško má obrovské, pretože je plné vajíčok. Čo poviete? Chceli by ste si aj vy vychovať takéhoto motýla?